Ahojte, vítam vás opäť pri mojom ďalšom videu. Dnes si ukážeme, ako si pripraviť chutné zemiakové mini lokše. Takže do misky som si nastruhala zemiaky, ktoré som si deň vopred uvarila v šupke, očistila a nastruhala na jemnom struhadle, pridala štipku soli a hladkú múku. Cesto som si vyformovala do bochníka. Múky nepridávajte veľa, iba pokiaľ zemiaky znesú, aby cesto nebolo moc tvrdé. Takže teraz som si cesto vypracovala na pomúčenej doske. Aby sa vám s ním lepšie pracovalo, môžete si ho dať na polovicu. Takže každú polovičku cesta si sformujem do valčeka a rozrežem si ho na rovnaké časti. Každú časť si vyválkam do okrúhla, do tvaru palacinky. A zemiakovú lokšu pražím na suchej panvici. Lokše si válkam postupne, pretože cesto od zemiakov zredne a museli by sme pridať viac múky a lokše by boli tvrdé. Po upečení si každú lokšu potriem buď rozpusteným maslom alebo masťou. A tu je výsledok našej dnešnej prípravy. Výborné, chutné, mäkučké zemiakové mini lokše. Určite ich vyskúšajte. Takže ahojte a teším sa na vás pri ďalšom videu.